Vážení účastníci, vitajte na ďalšom kurze, ktorý sa bude venovať základom určovania cien v službe AdWords. V tomto kurze si povieme, ako zvýšiť ziskovosť prostredníctvom lepšieho nastavenia a správy cenových ponúk v službe AdWords. Ak ste sledovali predchádzajúce kurzy tejto série, teraz by ste už mali mať nastavený účet AdWords a mali by ste sa v ňom vedieť aspoň trochu orientovať. Dnešný program bude zameraný na nasledujúce témy. V prvej časti si vysvetlíme, čo je maximálna cena za kliknutie. V druhej časti si uvedieme 3 jednoduché kroky správy cenových ponúk. Tretia časť kurzu bude zameraná na príklady určovania cien. A na záver si zopakujeme kľúčové body. V prvej časti sa teda budeme venovať maximálnej cene za kliknutie. Pozrieme sa na rôzne typy cenových ponúk, ktoré máte možnosť vidieť vo vašom účte AdWords. V tomto kurze budeme cenu za kliknutie označovať skratkou CZK. V následujúcich minútach si v krátkosti vysvetlíme jednotlivé cenové ponuky a ich využitie. Prvým pojmom je maximálna cena za kliknutie. Maximálna cena za kliknutie je cena, ktorú ste v službe AdWords ochotní zaplatiť za kliknutia vašich reklám. Na úrovni kampane nastavíte rozpočet a potom môžete nastavovať cenové ponuky na úrovni reklamnej skupiny pre konkrétne kľúčové slova alebo umiestnenia. Maximálna cena za kliknutie pre reklamnú sieť je suma, ktorú ste ochotní zaplatiť za jedno kliknutie v reklamnej sieti Google. Priemerná cena za kliknutie predstavuje priemernú sumu, ktorú zaplatíte za každé kliknutie používateľa na vašu reklamu. Priemerná cena za kliknutie sa určuje ako súčet cien všetkých kliknutí vydelený počtom kliknutí. Ak napríklad vaša reklama získa 2 kliknutia, jedno za 20 centov a druhé za 40 centov, priemerná cena za kliknutie za tieto kliknutia bude 30 centov. Priemerná cena za kliknutie nie je to isté ako maximálna cena za kliknutie. Poďme sa pozrieť na konkrétny príklad. V tomto prípade sme nastavili maximálnu cenu za kliknutie reklamnej skupiny Topánky na sumu 1 euro, čo znamená, že sme ochotní zaplatiť maximálne 1 euro za to, že niekto klikne na našu reklamu. Ak chcete, aby sa vaše reklamy zobrazovali, je potrebné, aby ste nastavili maximálnu ponuku ceny za kliknutie pre každú zo svojich reklamných skupín. Môžete tiež nastaviť maximálne individuálne ponuky ceny za kliknutie pre každé svoje kľúčové slovo. Správa cenových ponúk na úrovni kľúčového slova je veľmi užitočná, ale keďže chceme, aby bola táto prezentácia ľahko pochopiteľná pre inzerentov, ktorí z AdWords len začínajú, zameriame sa na nastavenie cenových ponúk na úrovni reklamnej skupiny. V ďalšej časti sa pozrieme na 3 jednoduché kroky, ktoré môžete použiť na účinnú správu svojich cenových ponúk v službe AdWords. Pri nastavení cenových ponúk postupujte podľa týchto 3 jednoduchých krokov. Po prvé, zistite, akú sumu v priemere zarobíte vďaka každému používateľovi služby Google, ktorý klikne na vašu reklamu a navštíví vaše webové stránky. Táto suma sa nazýva hodnota jedného kliknutia. Druhým dôležitým krokom je nastavenie maximálnej ponuky ceny za kliknutie na hodnotu nižšiu, ako je hodnota jedného kliknutia. Výpočet hodnoty jedného kliknutia si ukážeme v ďalšej časti. Po tretie, upravujte svoju cenovú ponuku dovtedy, kým nebude vytvárať najvyšší zisk. Všetky tieto kroky si podrobnejšie vysvetlíme už v ďalších minútach. Prvým krokom pri nastavovaní cenových ponúk je určenie sumy, ktorú získate z jedného kliknutia na vašu reklamu. Táto suma sa nazýva hodnota jedného kliknutia a vyjadruje najvyššiu sumu, ktorú môžete vynaložiť na jedno kliknutie bez rizika straty peňazí. Hodnotu jedného kliknutia si vysvetlíme na jednoduchom príklade. Poďme si teda vypočítať hodnotu jedného kliknutia napríklad pre reklamnú skupinu Topánky.
Kvôli zjednodušeniu si prejdeme príklad ocenenia ziskov z predaja. Vysvetlíme si však aj to, ako môžeme ten istý výpočet použiť na kampane, ktoré sa zameriavajú na potenciálnych zákazníkov alebo na registrácie a nie na predaj. Prvým krokom je vypočítať, aký zisk sme dosiahli pomocou služby AdWords. Ak to chceme urobiť, potrebujeme zistiť, aký počet kliknutí viedol k predaju. Po jednom týždni sa naša reklama na topánky zobrazila 10 000 krát. Získala 100 kliknutí a pri kontrole našich záznamov z predaja sme zistili, že týchto 100 kliknutí viedlo k predaju 5 párov topánok. Na záver tejto časti by som chcela poznamenať, že je dôležité vedieť, aký bol predaj vďaka službe AdWords a aký vďaka iným formám reklamy. Ak ste ešte nepoužili nástroje na meranie predaje zo služby AdWords, na konci tejto prezentácie vám poskytneme odkazy na nástroje, ktoré vám v tom pomôžu. Poďme pokračovať ďalej vo výpočte hodnoty jedného kliknutia. Ako sme si už uviedli v predchádzajúcej snímke, 100 kliknutí viedlo k predaju 5 párov topánok. Každý pár topánok sme predali za 150 eur. A naše náklady na každý pár topánok boli 100 eur. Pre výpočet zisku odpočítame naše náklady od predajnej ceny. Teda 150 eur minus 100 eur sa rovná 50 eur. To znamená, že náš zisk z predaja jedného páru topánok bude 50 eur pred odpočítaním reklamných nákladov. Ak chceme vypočítať celkový zisk z predaja 5 párov topánok pred zohľadnením reklamných nákladov, jednoducho vynásobíme zisk z každého predaja počtom predaných párov topánok. To znamená, že pri 5 pároch predaných topánok a zisku 50 eur za každý pár sme dosiahli zisk 250 eur pred odpočítaním reklamných nákladov. Teraz, keď už vieme, aký zisk sme dosiahli pomocou služby AdWords, môžeme sa vrátiť k počtu dosiahnutých kliknutí a vypočítať cenu, ktorú by sme mali stanoviť za každé kliknutie. Hodnotu jedného kliknutia teda určíme tak, že zisk pred zohľadnením reklamy na všetky predané kusy vydelíme počtom získaných kliknutí. Suma 250 eur delená počtom 100 kliknutí znamená hodnotu jedného kliknutia vo výške 2,50 eur. To znamená, že každé kliknutie na našu reklamu pre nás má hodnotu 2,50 eur. Ak chcete vypočítať hodnotu jedného kliknutia pre kampaň, ktorá generuje konverzie, ako sú potenciálni zákazníci alebo registrácie do účtu, stačí jednoducho nahradiť predajnú cenu sumou, ktorú by ste priradili k potenciálnemu zákazníkovi alebo registrácii. Dôvod pre výpočet hodnoty jedného kliknutia je ten, že nám umožňuje nájsť najvhodnejšiu maximálnu ponuku ceny za kliknutie pre našu reklamnú skupinu. Zvýšenie maximálnej ponuky zvyčajne zvýši počet kliknutí, ktoré získa naša reklama, pričom vygeneruje väčší predaj a vyšší zisk pred zohľadnením reklamy. Tento spôsob však predstavuje zvýšenie našich cenových ponúk a preto sa zvýšia naše náklady na reklamu a ovplyvní to náš zisk. Dostaneme sa do bodu, keď budú náklady na ďalšie kliknutie vyššie ako zisk, ktorý by sme dosiahli z tohto kliknutia. Ak však chcete efektívne určovať ceny v službe AdWords, nie je našťastie potrebné, aby ste tejto koncepcii rozumeli do detailov. V skutočnosti je oveľa ľahšie jednoducho vyskúšať rôzne cenové ponuky a to vám ukážeme práve teraz. Keď už poznáme hodnotu jedného kliknutia pre našu reklamnú skupinu topánky, môžeme túto informáciu využiť a nájsť najvýhodnejšiu maximálnu ponuku ceny za kliknutie. A to je vlastne druhý krok, nastavenie počiatočnej cenovej ponuky na nižšej úrovni, než je hodnota jedného kliknutia. Cenové ponuky jednoducho upravíte kliknutím na kartu reklamnej skupiny v účte AdWords. Stačí jednoducho kliknúť na aktuálnu predvolenú maximálnu cenu za kliknutie. Otvorí sa okno, v ktorom môžete zadať svoju novú cenovú ponuku. Nastavte svoju počiatočnú cenovú ponuku na nižšiu úroveň, ako je hodnota jedného kliknutia
teda na hodnotu, ktorá vám vyhovuje. V našom príklade nastavíme cenovú ponuku na sumu 1 euro. Po nastavení počiatočnej cenovej ponuky chvíľku počkajte, kým pre vás služba AdWords začne generovať predaj alebo konverzie. Zvyčajne odporúčame, aby ste vyčkali na 20 alebo viac konverzií, kým zhodnotíte vaše výsledky a rozhodnete sa. Je pravdepodobné, že malý počet predajov alebo potenciálnych klientov vám neposkytne spoľahlivé údaje. A na záver, po vypočítaní zisku pri počiatočnej cenovej ponuke môžete prejsť na tretí krok. V treťom kroku experimentujte. Upravujte cenovú ponuku dovtedy, kým nedosiahnete bod, v ktorom sa generuje najvyšší zisk. Nezabúdajte na zisk, ktorý vaša počiatočná cenová ponuka vygenerovala a podľa toho skúste zvyšovať svoju cenovú ponuku. V našom príklade sme ju zvýšili na sumu 1,5 eura. V tomto bode bude potrebné, aby ste znovu zhodnotili svoj zisk. Podobne ako v predchádzajúcom prípade sa uistíte, že máte dostatok údajov. Nezabudnite, že všeobecne odporúčame 20 alebo viac predajov alebo potenciálnych zákazníkov. Ak sa váš zisk zvýšil, zvážte opäť zvýšenie svojej cenovej ponuky. V určitom bode sa pri zvyšovaní vašej cenovej ponuky váš zisk bude znižovať. Ak dosiahnete tento bod, svoju cenu už samozrejme ďalej nezvyšujte. V skutočnosti bude dobré trochu znížiť túto cenovú ponuku a nájsť tak ideálnu a najvýhodnejšiu cenovú ponuku. Aby sme si ukázali tento proces v praxi, v ďalšej časti si prejdeme jeden konkrétny príklad. Na záver tejto časti ešte dôležitá poznámka. V žiadnom prípade nie je vhodné zvyšovať cenovú ponuku nad úroveň hodnoty jedného kliknutia. V opačnom prípade sa môže stať, že utrpíte finančnú stratu. Teraz sa už poďme pozrieť na sľúbený príklad, v ktorom si ukážeme, ako môže úprava cenovej ponuky zvýšiť váš zisk. Preberieme si niekoľko hypotetických výsledkov z reklamnej skupiny Topánky, ktorou sme sa zaoberali počas úvodných častí tejto prezentácie. Teraz už vieme, že naša hodnota jedného kliknutia je 2,50 eur. Takže začneme tým, že nastavíme našu maximálnu ponuku ceny za kliknutie trochu nižšie ako 2,50 eur. V tomto prípade sme ju nastavili na sumu 1 euro. Po jednom týždni sme získali 100 kliknutí pri priemernej cene za kliknutie vo výške 75 centov, takže naše celkové reklamné náklady sú vo výške 75 eur. Týchto 100 kliknutí viedlo k predaju 5 párov topánok, čo znamená 250 eur zisku pred zohľadnením reklamy. Po odpočítaní nákladov na reklamu vo výške 75 eur od zisku pred zohľadnením reklamy vo výške 250 eur dostaneme zisk po zohľadnení reklamy vo výške 175 eur. V druhom týždni skúsime zvýšiť našu maximálnu ponuku ceny za kliknutie na sumu 1,50 eur a zistíme, či táto vyššia cenová ponuka povedie k zvýšeniu nášho zisku. Po preskúmaní celkového predaja a nákladov zistíme, že zvýšenie našej maximálnej ponuky ceny za kliknutie zvýšilo náš zisk zo sumy 175 eur na sumu 375 eur. V treťom týždni zvýšime našu maximálnu ponuku ceny za kliknutie na sumu 2 eur. V tomto prípade naša vyššia maximálna ponuka ceny za kliknutie viedla k zníženiu nášho zisku z hodnoty 375 eur na hodnotu 300 eur. Dostali sme sa teda do bodu, keď zvyšovanie našej cenovej ponuky už nezvyšuje náš zisk. No a počas 4. týždňa musíme skúsiť niečo iné. Nezabudnite, že ak dosiahnete bod, keď zvyšovanie vašej maximálnej ponuky ceny za kliknutie nezvyšuje váš zisk, svoju cenovú ponuku by ste mali znížiť. A teda, keďže určenie ceny vo výške 1,5 eur bolo ziskovejšie ako cena vo výške 2 eur, vyskúšajme niečo medzi tým, napríklad sumu 1,75 eur. Maximálna cenová ponuka za kliknutie vo výške 1,75 eur vedie k zisku 396 eur, čo je najvyšší zisk za všetky 4 týždne.
Experimentovaním s cenovými ponukami sme teraz zvýšili náš zisk zo sumy 175 eur za prvý týždeň na sumu 396 eur za štvrtý týždeň, čo predstavuje zvýšenie o 221 eur. Na záver si poďme zopakovať dôležité body tejto prezentácie. Po prvé, zistite maximálnu sumu, ktorú môžete zaplatiť za kliknutie, známu ako aj hodnota jedného kliknutia. Nezabudnite, že hodnota jedného kliknutia vás informuje o najvyššej cenovej ponuke, ktorú môžete nastaviť tak, že stále nedosiahnete zlomový bod. Vypočíta sa tak, že zisk pred zohľadnením reklamných nákladov vydelíte počtom získaných kliknutí. Nezabúdajte nastaviť svoju počiatočnú cenovú ponuku na hodnotu nižšiu, ako je vaša hodnota jedného kliknutia. V treťom kroku upravte svoju cenovú ponuku dovtedy, kým nebude vytvárať najvyšší zisk. Nezabudnite na všeobecné pravidlo, že pred testovaním novej cenovej ponuky treba získať aspoň 20 nových konverzií. Vo zvyšovaní svojej maximálnej ponuky ceny za kliknutie by ste mali pokračovať dovtedy, kým sa tým zvyšuje váš zisk. Ak však zistíte, že váš zisk klesá, znižujte svoju maximálnu ponuku ceny za kliknutie, až kým nenájdete cenovú ponuku, pri ktorej zarábate najviac. Úprava cenových ponúk je neustály proces a z času na čas je vhodné skontrolovať, či sú vaše maximálne ceny za kliknutie na úrovni zabezpečujúcej najvyšší zisk. Týmto sme ukončili prezentáciu na tému Základy určovania cien v službe AdWords.